No to je kam? Hento, to je na oko, aby som nevidel? Na oko, aby si nevidel. To čo, už nabíjaš? Ja som to zestil. Aha, aby to poznám. si nevystrelil s tým. Dáš to do ramena takto. Aha. A túto ruku to bude opora, hej? Aha. Tu si dáš, ako keby si ju zapreš o telo. Aha. A táto kosť bude v pravom uhle na zem. Aha. Tým pádom to nebudeš držať, to bude držať samé, ako ťažisko budeš mať na ruku. Vieš, nemusíš to držať na onom, že ako polovník. Tak to chytíš iba. Si tam takto ruku, hej? No ešte nestlačuj, nič. No tak počkaj, tak ja chytím krč. Tak? Ty vole, to bude strelba. Počúvaj, túto ruku si daj ešte bližšie. No mám. No, tak. Aha, dobre, to je parádne. No. No a teraz môžem streliť už? No nemôžeš streliť, nemáš nabit. No tam mi to odísť. A kde chceš vystreliť? Však do terču. Chceš tam streliť? Jasné. Ty vole, na to baví. No tak teraz dám stred. Nabiju. Na pol piatu, jednotka. No ako nechcem akrovať, ale... Rádko skončil s Paralympiádou. Podržím ti to? Nemusíš. Dobre. No schválne idem kúknúť. To je dole, to je nejaká štvorka. Okraj desiny Ale viac. na 11. Viac v devine. Akože čakal som hocičo, ale nie je to sranda. Vždycky som si myslel, že nič nerobíš, vieš, pri tomto, ale je to halus celkom a chytilo ma to. Sice sa pri tom nenabeháš, Nie. ale dobre, ľúbi sa mi to. Volám sa Radu Malenovský, 11 rokov sa venujem vrcholovej športovej streľbe, aktuálne už profesionálne. A za tú dobu som sa zúčastnil 3 paralympijských hier a tento rok som skončil 4. v Riu.